Je to práca režiséra. Áno. Tomáš Ajbner, čo keď to je náš režisér? Si... To ja neverím. A to by mohol byť? Ako taká koťuhovina? Že či keď mal 28 rokov, tak režiroval Vyvolených. Keď mal 28 rokov, režiroval Vyvolených? Nie. Ty si Tomáš. Ale tento fórik budeme živiť. Mám pravdu, že to máš, nie je Tomáš. Prepáč, fakt ma to mrzí. No a my sme spolu niečo aj robili s týmto režisérom? Jasné. A je to režisér, ktorý pracuje aj v televízii? Áno. A pracuje aj v divadle? Mm-mm. Ja som myslel napríklad Miško Vajdička. Alebo, no, vieš, no ako, tak. Mega, úplne. Posledné kolo otváram, to znamená, Peter Nunes to môže byť. Môže to byť Rado Štefanov. Môže to byť Jeffo Minařík. Je to režisér, ktorý teda, ako sme sa dozvedeli, pracuje väčšinou pre televízie. Áno. A je to režisér, ktorý robí aj nejaké veľké šovky? Áno. Či padlo medzi tými tromi menami jeho meno? To... Áno, dobrá otázka, že či padlo to meno medzi troma menami? A to je fakt dobrá otázka. Hej, padlo. Yes! No, tak ho máme, tým pádom ho... Takže... Jeden z vás by ho mal trafiť, ak teda berieme do úvahy. Takže... Všetci robia veľké šovky, teraz že... Môžeme tam začať vlasami. Vlasy by boli tiež super. Či má viac vlasov, alebo menej vlasov? Lebo keď má menej vlasov, vieme, kto to je. Keď má menej, tak to bude buď Rado, alebo Jeffo. Keď má veľa, tak je to... Zdenka, tak ak tak chceš ich počúvať, niečo z toho vyber. No tak mám sa spýtať, že či má veľa vlasov? Má, tento má. To je Peter Nunes. Tak to je Peter Nunes. To je... To je Peter Nunes, áno. Je to tak. Peťo, ahoj, sme radi, že si prišiel. Ahoj. Vieš, kedy som trošku zaváhal, keď sa pýtali, je zo Slovenska? Lebo ty si sa narodil na Slovensku. Lenže tak trošičku, na teba sa človek pozrie a hovorí, tak toto nie je z Oravy. A čo hovorí? Pozor na rasové tieto teraz. Nie. Pozor, ten klad. Nie, v pohode, áno. Jeden z tvojich rodičov je z inej krajiny. Otec Milím je sa? Kubanec. Otec, predsa. Bol, som už je mŕtvý. Prepač, nevedel som, ospravedlňujem sa. Ale viem, že čo by som, napríklad, ak by si ty sem neprišiel, nevedel. Že ty si pôvodne učiteľ, to ja som aj netušil. A to som ja zase vedel. A ja som vidíš, to vedel. Učiteľ. No. Učil si niekedy? 4 mesiace. Išlo ti to? To by som netrúfal si povedať, ale bavilo ma to. A myslíš si... A potom si... som sa dozvedel, koľko peňazí za to je. A prestalo ťa to baviť. Presne tak. No je dobre, že ťa to prestalo baviť, lebo to, čo robíš, robíš naozaj veľmi dobre. Naša prvá spolupráca, ja si na to pamätám. Ty si pamätáš, ako sme robili upútavku, alebo teda taký gratulačný minútový džinglik s Katkou Brichtovou k jednoročným narodeninám televízie JOJ? Predošlo milénium ešte. Nie, to už bolo toto milénium. Ty si tam bol taký nový mladý režisér a hovorím si, aké metódy má chlapec nové a pekne. A vo výsledku to bolo veľmi krásne. Naša ďalšia spolupráca potom už bola na iných projektoch. Ktoré z tých boli také top pre teba? Vie to režisér na toto povedať? Na toto upútavku najradšej spomínam Ladu. Po večeroch so ženou doma sedíme. Púšťam si to dokola. Púšťam si to dokola. Hovorím, aký si bol dobrý, aký si milý, aký som na teba hrdý. Počkaj, tak vlastne ja som tvorca tvojej kariéry. On sa odrazil od teba. Presne tak. Stojíš nielen za projektami, a o toho sa ideme teraz rozprávať, ale aj za už niekoľkými filmami, ktoré tu boli. Nikdy nehovor, nikdy je jeden z nich, ktorý ešte diváci nevideli, mám. Nie. Čirov náhodou som si oblikol tričko ráno, kde to mám. Nikdy nehovor nikdy. Toto nebol tvoj režisérsky počin, ale producentský. Je veľké riziko na Slovensku ísť ako producent do filmovej tvorby? Či už ani nie? Ja som nikdy film nerežiroval, iba produkoval. Máme za sebou... Toto je štvrtý. Toto je štvrtý film, ktorý produkujem. A mimochodom, že veľmi úspešné divácky. Práve preto, že zatiaľ každý film si dokázal na seba zarobiť, tak by som povedal, že vyzerá to ako bezriziková oblasť, ale ľudia z banky to vidia inak napríklad. Peťo, skúš nám porozprávať o tom filme. Čo to bude, kedy to bude, ako to bude, s kým to bude? A kto tam hrá? A kto nehrá? Hráš tam? No kto nie, nehrá? Preto sa Nie. Peter, keď som uvidel, čo máš na sebe, tak som si to tak, dokonca si hovorím, chcel mi niečo naznačiť? Ty vieš, o čom hovorím? Áno. Tak niekedy voláme. Mišo, mi slúbil asi 6-krát za sebou, že sa stretneme. A pred 2 týždňami som ho stretol vo výťahu, kedy už fakt nemohol uhnúť a hovorí do týždňa. Si hovorím, on si kvôli tomu priniesol tričko. Ale ty prichádzaš možno dobre veci vo filmoch. Nuž. Nemáš čas, tak toto dopadá. Presne tak. Tak čo to?
Nikdy nehovor nikdy. Rola krásavca, nechcel tu zobrať Mišo. Hrá to Tomáš Maštalín. No. Mysleli sme si, rola krásavica. Nechcela to Zdenka ani Zuzka, viem. Presne tak. Zobral to kto? Tereza Kosková. No, môže byť. Máš obsadenie aj iné hviezdne? Áno, je tam pomerne veľa zaujímavých ľudí. Deti tam hrajú vážnu rolu a utiahli to lepšie, ako sme očakávali. To je vždy extrémna obava pracovať s detskými hercami a hovoriť si, že aby sme nezašli do nejakého trapného teatra. A zafungovalo to. A musím klobúk zložiť pred všetkými hereckými aktérmi, že to bolo lepšie, ako sme očakávali. Dokonca sme ustali aj takú pauzu, že COVID nám zrušil posledný natáčací deň a už sme to nevedeli dať dokopy, tak sa rok čakalo, kým sme dotočili to film. Je a ustali to decka. Ty, ale rok natáčania je teraz rizikový čas, pretože tie decka za rok, tie teda dospievajú rýchlejšie ako my, už môžu vyzerať úplne inak. Vieš čo, nám sa toto deje pravidelne, keď sme točili Všetko alebo nič. Tam bola taká pauza, že sme zháňali peniaze. No aj 2-3 roky sa čakalo, tak sme museli herca dávať na stoličku, aby si udržali aspoň približne. Paňu, nespaňujem, mne sa kýve zub, nekýve sa ti nič. Tu máš lepidlo. Tu máš prilepsilo. No, niektorí už mali aj fúziky. Niektorí už začali zarastať. Režisér má veľké slovo. Čo producent? To v skutočnosti producentom tohto je moja žena. Ja sa prehrávam pomaly do úlohy, že som manžel producentky, to úplne, milujem to. Najlepšie. Večer sa opýtam, koľko sme zarobili, ako sa máme, ona mi povie. A keď neprídeš do roboty, bolo zlé číslo. Presne tak. Začiatkom augusta by to malo byť v kinách. Ja si dovolím povedať, že verím tomu, že to môže zafungovať. Je to feel good, príjemný, rodinný film, kedy človek nájde svoje šťastie, aj keď ho už príliš neočakáva. Na toto si počkáme na to kino, alebo, a to je dobrá správa pre našich divákov, tým, že televízia JOJ je koproducentom a podporuje tento film, tak ho uvidíte čoskoro aj na našich obrazovkách. Peter Nunes je producentom filmu Nikdy nehovor nikdy, okrem toho samozrejme režisér, ktorého prácu vydávate na obrazovkách televízie JOJ a nie len. Ďakujem, Peťo, veľmi pekne. Ďakujem. A rovnaké poďakovanie vám za sledovanie dnešného Inkognita. Prajme vám krásny večer. Čo ti je zeleniak? Ja odpadnem. Tak to jak meš? Páči sa mi to, výborne. Štartujeme za nás. Žiadne čierne farby. Ja ináč zbieram 500 eurovky a tiež s pár balíčkami som v balíku. No, chytila som Zdenku za ruku. Ja viem, že Zdeň nejaké má studené ruky, ono, že to ja vám vždy robím, ja už som mŕtva. To je studené najviac. Ruky znamenajú, že málo dokysličené. Buď zhlboka dýchaj, alebo si odopni ten náramok. Staroba, môj pekný. Strašne ste sympatická, Marienka. Uh-huh. Ďakujem. Ja by som chcel byť váš psík inak. Nechcem.